Čo to nevidím? Pozrime, že... Pampuch, ideš! Ale dobrý deň! Dobrý deň, vy ste vlk? Dobrý vlk. Takže je to pravda. Ja už musím ísť. No, vravela som ti. Ty si vlk, a my sa s vlkmi nerozprávame. Je to vlk, chce sa zoznamovať. Otvor dvere a poď. Ja počka moja. Ja som to. Cukríček pre tvoj vlastný jazyček. Pupulíček, kefku zaves na klinček. Perníková chalúbka, kto ku tebe pricúpká. Na sladkosti narazí a zuby si pokazí. Niekto jedol, aby mi celú žiadol.